Dominika Hatiarová, všetko najlepšie ti prajem v tvojim 17. 18, áno, ty dospeláčka a prajem ti veľa takých kamarátov jak Milen. A smej sa stále, jak vždy. Ahoj. Poďme. No, milá Domča, tvojim krásnym 18 nám ako bývalý tréner plávania všetko najlepšie. Dominika, všetko najlepšie k tvojim narodeninám, veľa zdravia, šťastia a čo ja viem. Dobre, no tak milá Haťa, chcem ti pobrať všetko najlepšie. V prvom rade ťa pozývam na svoju chatu, tam to oslavujeme pekne spolu. Zničíme sa úplne najviac, to si pamätaj. Tak ešte raz všetko najlepšie, užij si to. Všetko najlepšie, veľa trávy, sexu, dojde do pingpongárne, si zahrať niekedy a zábavy, dobre. Či mám lákať od závisti, alebo sa tešiť, že ma čo chvíľa dovedete do veľa lásky, veľa dobrých priateľov, veľa dobrých učiteľov, ktorí nenosia hodinky, aby jej neprišli na to, že zasa minimálne 5 minút mešká. Všetko dobré. Všetko najlepšie k národkám, veľa zdravia, šťastia, lásky, nech sa ti darí aspoň všetko, čo by si chcela. Tak všetko najlepšie, Lobo, nech sa ti darí a nech si stále šťastná a nech sa najebávaš tak, ako teraz. Čau Haťa, ja ti prajem teda všetko najlepšie k narodeninám, veľa šťastia, zdravia a úspešnú maturitu a samozrejme veľa šťastných zápasov na Slovan a KHL. Vidíme sa na Devine, čauko. Takže Haťka, všetko najlepšie ti prajem k tvojim krásnym 18. narodeninám, aby si bola zdravá, šťastná, aby sa ti darilo, aby si sa dostala na tú medicínu, aby sa ti splnilo všetko, čo si praješ. Ľúbim ťa. Dominika, všetko najlepšie, veľa šťastia, zdravia a lásky ti prajem, Starka. Dominika, všetko najlepšie. Čauko Dominika, tu je Tomáš, Katkin bratranec. Ja som ti dneska chcel zablahoželať všetko najlepšie k tvojim narodeninám, aby si bola šťastná, zdravá, no aby si tento špeciálny deň dneska poradne oslavila. Mňa strašne mrzí, že som ti nemohol prísť osobne zagratulovať, ale mňa osud totižto ťahal inými cestami, ale dúfam, že sa niekedy budeme môcť v budúcnosti stretnúť. Možno na budúcich narodeninových oslavách, možno v meste, v Auparku, na diskotéke, možno pred oltárom, no človek proste nikdy nevie. Každopádne, ešte raz si prajem dneska všetko dobré, no aby si sa dneska poriadne zabavila. Maj sa. Tak Dominika, všetko najlepšie. Haťuška, keď som sa dneska zajebal na hajzli, keď sme mali do korneru, to bolo preto, lebo to ti to natočiť osobné. Blahoprianie. Takže ti posielam veľký big up a všetko najlepšie k tvojej 18-ke. Ľúbim ťa. Dominika Hatiarová, všetko najlepšie, hej? Po jednom. Dominika Hatiarová, všetko najlepšie. Tak Dominika Hatiarová, všetko najlepšie. Dominika Hatiarová, všetko najlepšie. Dominika, ja ti prajem tvojim krásnym 18-inám, veľa šťastia, veľa lásky, veľa úspechov, nech sa ti splnia všetky tvoje tajné sny, nech ti vyjde maturita s chemie a nech ti vyjde presne tá profesia, po ktorej túžiš. Všetko Milá Dominika, všetko najlepšie k tvojim 18 narodinám, veľa zdravia, šťastia, lásky a porozumenia. Nech sa ti darí na Vysokej škole roztreskávačiek a ešte jedna rada do života, nebuď naivná. Čaf. Dominika, všetko najlepšie. Všetko najlepšie Dominike k 18-ke. Veľa zdravia, šťastia, lásky praje, bratnička. Ahoj Dominika, chcem ti popriať aj ja všetko najlepšie. Si moja snúbenica, že by sa to patrilo. Je mi veľmi ľúto, že nemôžem naštíť tú oslavu zajtra, ale budem najebaný asi niekde inde. Prepáč. Ale veľmi rád sa s vami niekedy na budúce najdem. A dúfam ešte, že budem mať nejakú príležitosť zase ujebať tvoj prsteň. To ma veľmi bavilo. Posielam pusinky a s Bohom. Všetko najlepšie k tvojej 18-ke Dominika, veľa zdravia a šťastia. Dominika, všetko najlepšie. Ahoj Dominika, ja som tvoja mamina, ja ti prajem, aby si tento večer pekne užila.
ale tak, keď to roztočíš, aby si stihla aj zabrzdiť, aby si vždy bola spokojná, aby si bola vždy šťastná, aby ten tvoj zmysel pre humor, ktorý máš, aby ťa nikdy neopúšťal a aby si dokázala z malých vecí robiť veľké a z tých veľkých mala radosť a aby si mi vždy zdvihla telefón, keď ti volám a keď nie, tak ja zavolám všetkým tvojim kamarátkam alebo na policajnú stanicu s Latinkou a o 10:00 doma. Ľúbim ťa, čauko, ahoj. Takže Dominička, ešte raz si prajeme všetko dobré, veľa zdravia, šťastia, lásky, Božieho požehnania, nech si stále rovnako krásna, milá, zhovievavá, usmievavá. Ešte raz. Všetko najlepšie! Môžete. Dominika. To potom čo má problém? Na televízor? Dominika, všetko najlepšie. Dominika, všetko najlepšie. Ďakujeme.